Pretože to je to, čo som ja som strašne chcela, že dokázať všetkým na celom svete, že sa chcem si chodiť iba tu hore. Bez urážky, nemyslela som to dobre. Áno, je. Veľmi dobrá otázka. Maj lásky čas, ako Jaruška Valčeková, neriadená to strela, alebo v kruhoch známych od Putina, že Pershing. Ľudia, ktorým nebolo tak ako vám všetkým okolo dopriate toho zdravíčka, chcú ukázať, že sú tu a že dá sa. Dá sa s tým žiť. Skleróza multiplex. Prvá etapa bola zahrievacia, bol to Košický okruh. Táto časť trasy merala 8,5 kilometra. Krásny deň vám všetkým, milí priateľia. Chcem poďakovať Jarke aj Tulim a hlavne vám všetkým a chcem poprosiť tých z vás, ktorí pokračujete ďalej až do Bratislavy. Máme pre vás pripravené špeciálne medaile Košice 2016 Európske mesto športu. Nie, ja mám veľkú hlavu, proste, bohužiaľ. Yeah!
Ježiško, ešte dáme jedno, že to etapa bola zároveň prvou zaťažkávacou skúškou. Zo Štrbského plesa do Ružomberka sme šliapali do pedálov 83 km. Evička, naša Evička z Liptovského Mikuláša. Najväčšie srdce som počula, bo boli sme ešte v jednom srdci Slovenska, to bolo včera v Košiciach. Pozrite sa, prichádza Iva. Poď. Na tvári vždy s úsmevom, s dlhou cestou pred sebou. Chvíľu šlapeš a chvíľu nie, každý ako vlázen. Tulino, čo sa opýtame? Ideme na to pivo. Tretia etapa z Ružomberka do Žiliny merala 75 km. Šalalalala.
Ako Tuli, ktorý mi zase bere mikrofón. Rovala, že by sme si iba spravili, že by sme ho zobrali za čestného člena nášho združenia. A slobodná je tvoja duša. Nás nikto nezastaví, keď s vôľou a túžbou zdoláme výzvy kilometrov. Ozaj! Si jednu jedinú vetičku, krásne dámy, napríklad vy. Štvrtá etapa štartovala v Žiline a smerovala do Považskej Bystrice. V jej cieli sme mali v nohách 37 kilometrov.
Piatá etapa smerovala z Považskej Bystrice do Trenčína. Tu sme zvládli vyše 64 kilometrov. No, to musíš! Tento obrek dajú na seba. Je tvoja duša, nás nikto nezastaví, keď s vôľou a túžbou zdoláme výzvy kilometrov. Šiesta etapa z Trenčína do Trnavy bola jedna z najdlhších. Merala 82 kilometrov. Takže naši trnavskí sršni išli preto s nami, lebo sú veľkí a sú silní a pretože nám chceli pomôcť. Pomôcť!
Cause of you, you make me feel so alive. Cause you make me feel, and you make me feel, and you make me feel like a natural woman. Ooh, woman, you make me feel. Posledná etapa, 7. Z Trnavy do Bratislavy sme prekonali posledných 70 kilometrov. Všetko šlape proti slnku. Nejaká historka z natáčania, nepoznáte, páni? Náš pozor tejto etapy. Máme v nohách. A teraz ma dobre počúvajte. Všetci, ktorí bicyklovali, všetci, ktorí máte tie krásne svietiace trička, poďte sem pred to pódium. Dobrú vec, ktorá má význam a zmysel a myslím si, že pomáhať jeden druhému má, má veľký, veľký význam a zmysel. Nie vždy sa stretnú osudy dvoch ľudí. Čo mení svet, si letel na jeseň, 100 tisíc slov je zdá sa zbytočný. Zvláštne ráno, smutok štyroch stien, malý priestor z tvojho sna, s tým tak ľahko neprehráš, kde sa stratil, kto ho má. Som povedal malé poďakovanie pre vás od spoločnosti Zaren. Zaren.
Odtatier k Dunaju na bicykli sa mi vidí veľmi krásna akcia, pretože mám veľmi rada bicykel, tak som sa na ňu prihlásila. Bicykel je môj veľmi obľúbený prostriedok a prihlásila som sa, pretože žijem, viem sa pohybovať, všetko dokážem a očakávam od toho kopec krásnych zážitkov v príjemnej spoločnosti. To musím zvládnuť.
Majka Minichová, naša nová cyklistka. Povedz prosím ťa, ako sa naplnili tvoje očakávania počas tohto cyklistického eventu? Naplnili sa. Ešte som v živote takto pohodlne nebicyklovala s policajným doprovodom. A môžem povedať len toľko, bicykel je môj život, život je pohyb a asi to je všetko. Ďakujem. A Majka, povedz mi, najkrajší veselý zážitok z celého tohoto týždňa. Najkrajší veselý zážitok? Ó, keď som zdolala ten veľký kopec. Hovoríš o Zázrivej? Nehovorím o Zázrivej, lebo tam som nebola, ale ja si nepamätám, prepáčte, je to meno dedinky, ale bol to úžasný kopec. A ešte by som chcela vedieť, čo budúci rok, zúčastníš sa opäť? Áno, zúčastním sa opäť, keď mi to okolnosti dovolia. Budem všetko preto robiť, aby to tak bolo. Som chorá už viac ako 20 rokov, ale zatiaľ sa mi darí hýbať sa a chodiť. A robím všetko preto, aby som chodila aj naďalej. Jedným zo spôsobov, ako sa pohybovať, je aj bicyklovanie. Takže keď je možnosť, tak na ten bicykel si rada sadnem. Nebola som ešte na žiadnej takejto akcii spoločnej, ale keďže vlaňajší rok dopadol tak veľmi dobre, ako dopadol, nabudilo ma to a tento rok som si povedala, že skúsim to aj ja. Dúfam, že zvládnem celú trasu. Neviem, ako je náročná, len podľa rozprávania viem, že sú tam nejaké ťažké úseky, ale verím, že keďže je to tak dobre zabezpečené, ako to bolo v lani, že to zvládnem všetko. Táto naša organizácia naozaj bojuje za práva všetkých pacientov so sklerózou multiplex, možno aj tých, ktorí ešte o tom nevedia, že ju majú, lebo čím ďalej, tým nás je viacej. A veľmi si to vážim, že sa do toho tak pustili a preto, že takúto dobrú činnosť robia, tak si to vážim a chcem ich podporiť. Na to snad sílu mám. Ľubka Ficelová, splnil tento event tvoje očakávania? Áno, splnil. Môžem to povedať tými dvomi slovami, pretože chcela som ísť bicyklovať, ale nevedela som, či to dokážem. Dnes viem, že som to už takmer dokázala. Aký najkrajší zážitok si budeš z celej tejto etapy od Tatier k Dunaju pamätať? Asi Zázrivu, pretože mala som nový bicykel, ešte som ho dobre neovládala, zle som si preradila a posledných možno 100 metrov, môjim skromným odhadom, som si povedala, na ten bicykel už nenasadnem. Ale to vytlačím, keď ako. A zvládla som to. No a čo si myslíš o budúcom roku? Pôjdeš? Budem robiť všetko preto, aby som išla, uvidím. Dúfam, že mi to rodinné pomery dovolia, aby som mohla ísť a veľmi rada by som išla aj s manželom. Takže som ďalšou adeptkou našej cyklotrasy od Tatier k Dunaju. Prihlásila som sa, bolo to také svojvoľné rozhodnutie, že chcem vyskúšať samu seba, či ešte niečo zvládnem, keď doma človek trénuje, cvičí, ale pohyb z bicyklovania je trošku iný, tak je to síce dlhá trasa, ale treba to vyskúšať, lebo nikdy človek nemôže povedať, že to nedokáže, keď to nevyskúša sám na sebe. Tak obavy sú z toho trošku, najmä hlavne počasie. Dúfam, že nebude pršať, môže byť chladno všelijako, len nech neprší. Teším sa, veľmi sa na to teším a dúfam, že to zvládnem. Iva Golejová, naplnili sa tvoje očakávania, ktoré si mala predtým, než si sa rozhodla zúčastniť sa tohoto eventu? Tak určite sa mi naplnili moje, čo to? Moje očakávania, nakoľko som prišla na to, že ešte mám dosť sebe sily a že ešte dokážem bicyklovať a prišla som aj na tie nedostatky, kde moja etela pôsobí a na čo sa mám najviac zamerať a čo mám rozcvičovať, proste aby som ďalej fungovala, mohla bicyklovať a chodiť a všetko ostatné robiť. Aký najkrajší alebo najveselší zážitok si v tomto momente vybavuješ?
tak tých veselých zážitkov je veľa, pretože na každej jednej etape sa niečo udialo, že sme sa zasmiali, že sme si povedali napríklad koľko razy, keď sme išli hore Zázrivou, prečo do takej zimy som išla, prečo som doma nesedela, ale zase ten pocit toho, že chcem to dokázať a chcem niečo urobiť, tak to boli krásne. A ten najkrajší bol asi ten, keď som sa zvítala s mojou dcérou a povolala som sa Trenčine po námestí, tak to bolo najlepšie asi, čo sa mohlo udiať. To bolo veľmi emotívne. No a čo si myslíš, čo budúci rok si odhodlaná sa opäť zúčastniť? Tak budúci rok pôjdem určite. Určite pôjdem, pretože chcem na sebe pracovať a proste je tu úžasne a doporučujem to každému. Dneska som stával o 3:45, aby som tu bol o 9:00 a o 9:30 som predpokladal, že budem už na bicykli. A budeme šlapať, a žiaľ sa to celkom nepodarilo a musím rozprávať do kamery, čo až tak neobľúbujem. No ale poviem aspoň, prečo som tu na, šport mám veľmi rád, od malička športujem a keď bola takáto príležitosť, že ísť na bicykli o Tatier k Dunaju, tak som sa na to prihlásil. Napriek mojej chorobe a tak ako myslím, že všetci, čo sme tu, tak sme zistili, že ten šport, že nám pomáha, aj keď mne lekári spočiatku šport zakazovali, čo som mal z toho najväčšiu traumu, nie z choroby, ale z toho zákazu športu. A teraz vlastne, keď môžem športovať a ešte s kolegami, ktorí majú podobné problémy ako ja, tak ma to teší a preto som sa aj dneska semka dostavil a verím, že zažijeme tu na pekné dni a ešte potom aj na tej trase od Tatier k Dunaju. Peťo Beluš, splnilo očakávania, ktoré si si myslel, že by to mohlo tu na splniť. Splnili sa všetky tie očakávania, ktoré si si hovoril, že preto ideš, lebo niečo čakáš z tohoto eventu. Tak čo splnilo očakávania? Tak čo splnilo to... Ja som úplne presné predstavy samozrejme nemal, to ani nikto nemohol mať, lebo nevedel, ako to bude vyzerať. Ale v princípe som si myslel preto, že ja keď som ochorel pred 10 rokmi, tak vtedy mi lekári zakázali športovať. A jediné, čo som lekárku presvedčil, som jej povedal, a môžem sa ísť aspoň na bicykli previesť, tak to povedala, že by som ani to nemal, ale keď tak mierne pôjdem, že môžem. A potom ja vlastne som začal bicyklovať od vtedy, keď som ochorel. A ten bicykel sa mi celkom zapáčil a začal som aj s partiou chodiť a potom, keď som videl, že takáto akcia je aj pre nás ako pacientov, tak to sa mi veľmi zapáčilo a preto som vlastne sem prišiel a v princípe samozrejme, že všetko to splnilo na tom bicykli, tých 400 km prejdeme, takže v tomto žiadny problém nebol a partia bola dobrá, trasa bola dobrá, všetko bolo vlastne v poriadku a okolo toho, že ešte bol ten servis, tak to už bola taká velikánska nadhodnota. Aký najkrajší, najveselší zážitok si vybavuješ práve teraz v tomto momente? Či najveselšie alebo najkrajší, neviem teraz chytro povedať, ale určite, čo si zapamätám, že napríklad s Tulim bola veľmi zaujímavá debata, aj keď sme išli niekde, aj keď sme večer sedeli. No a potom, keď som mal s ním takú menšiu kolíziu, keď... Niekto predo mnou trošku vybočil a samozrejme som vybočil aj ja a potom Tuli do mňa narazil samozrejme neúmyselne, hej, ale prehazovačka sa mi rozbila, ja som nevedel, čo mám, nejak sme to obidvaja ustali, tak to bolo super, takže nič sa nestalo, akurát, že mi s tým bicyklom som mal na druhý deň trošku problémy, že na druhý deň, ale mi ho zase perfektne spravili, že to trošku tam škrípalo, to až tak nevadí, to si už doma dám spraviť, ale takže toto určite bol taký nejaký moment, že čo, a potom druhé také momenty, že vlastne tá partia išla spolu väčšinou času až na dnešnú etapu, ten posledný taký úsek, tam sme trošku natrápili, ale aj to bolo dobre. Zase, ja som si prišiel na to, že aj si zašportovať, ale som si myslel, lebo som predpokladal, že to sa pôjde veľmi taký miernejší tempo, no a toto bolo zase také rýchlejšie tempo, tak ustal som viac, ako som predpokladal, že dneska ustanem. Čo budúci rok? Si pripravený zúčastniť sa znova? No určite pripravený som, aj sa chcem zúčastniť, ale že by som 100% slúbil, že sa zúčastním, to nie. Ale keď sa mi bude dať, v každom prípade sa zúčastním. V Lani som sledovala túto super akciu
A veľmi sa mi to páčilo. Neverila som, že sa to dá zvládnuť. Chcem to skúsiť a proste si myslím, že to dám aj ja. Veľmi sa teším. A dosť. Či ešte niečo chceš? Máš nejaké obavy, čo neviem, z počasia, alebo že by si nezvládla? No, z počasia áno. Z počasia áno, pretože vlastne chytili ich tie dažde a rozmýšľala som, že ako to vlastne zvládli, tak uvidíme, čo bude. A čo taký kopec v Zázrive? No, to nazývajú to čerešnička na torte, že to je. Ale že sa to dá nejako zvládnuť. Pomaličky, že to pôjde. Ešte skús to povedať bez mojej otázky, lebo ja to tam nebudem vedieť, že jaj, teším sa na Zázrivu, kopec na Zázrivu. Také vieš vlastnými slovami, aby mňa tam nebolo počuť. Takže myslím, že celá tá trasa by bola zvládnutelná, len som počula o tom, o tej Zázrivej, že tam to bude asi také najťažšie, ale dúfam, že to dáme všetci a ak nie, tak nám hádam nejako pomôžu. To musím zvládnuť sám. Martuška Lajstriková, splnil celý tento event tvoje očakávania? No, tak veľmi som sa tešila a myslím, že sa to vydarilo. Všetko bolo OK, počasie nám vyšlo, trasa bola super, ľudia boli ešte viac super a teším sa, že hádam na rok sa tam znovu stretneme. Aký zážitok, najkrajší alebo najveselší, si budeš pamätať? No, tak to by som povedala, keďže som prvýkrát a mám bicykel, aký mám, tak som stále na konci. Ale dám to. Som povedala, že to dám. A najväčší zážitok mám z toho, aj najkrajší, že ľudia, ktorí sú s nami, cudzí ľudia, ktorí nás podporujú a bicyklujú s nami, idú so mnou, pomáhajú mi a proste ma tak povzbudzujú, že to dotiahnem s nimi do konca. Už si to síce povedala, ale povedz to ešte raz. Budúci rok pôjdeš? Jasné. A teším sa. Ak budeme zdraví, ideme. Som sa prihlásil kvôli tomu, aby som dokázal niečo sám sebe. Že to zvládnem. Hlavne, že to dotiahnem úplne do konca, že neskončím niekde v polovici. Niečo sa obávaš? Tak toho, že som dlho nebicykloval, nešportoval. Viac menej som nič pre seba nerobil. Teraz je prvá taká veľká šanca niečo pre seba spraviť, aj si niečo dokázať. Ale je to výzva. Je to veľká výzva. Ale výzvy treba prekonávať. Na to snad sílu mám. Radko Šulek, povedz, splnili sa tvoje očakávania z tohoto eventu, ktoré si mal? No, tie všetky boli asi prekonané, lebo na začiatku som pochyboval o tom, či niečo dám, či sa nebudem voziť v aute, ale títo ľudia ma dokázali posunúť oveľa ďalej a som im vďačný. Aký najkrajší alebo najveselší zážitok si vybavuješ? Najkrajší? Dorazenie do Ružomberku. To bolo niečo, čo asi nezažijem, lebo to bolo prvýkrát v živote a to už sa nebude opakovať a bolo to nádherné, keď som si uvedomil, čo som dokázal. Čo budúci rok? Si pripravený zopakovať tieto výkony a ísť znova? Som pripravený ich prekonať. Prihlásil som sa opäť na túto trasu bicyklovať od Tatier k Dunaju, pretože bol som minulý rok, bolo to vynikajúce a bicyklovanie mám veľmi rád a budem veľmi rád, keď prejdem opäť túto trasu s bezpečím v bezpečnosti, pretože kvôli tomu už teraz nemôžem moc bicyklovať po cestách, pretože mám strach, mám problémy s koordináciou a so zrakom a tam som v bezpečí, keď na mňa dávajú pozor pani policajti. Všetko? Dobre, máš nejaké očakávania? Očakávam v bezpečí prejsť opäť celú trasu a zažiť
znovu krásne zážitky, niečo pekné, niečo, čo budem zachovávať a niečo, čo sa mi vrie do srdca na celý život. To musím zvládnuť sám. Rasťo Toman, náš cyklista, povedz, ako splnili očakávania sa tvoje očakávania počas tohoto eventu? Moje očakávania podľa sa úplne, je to úplne niečo iné ako prvý ročník pre mňa, pretože prvý ročník, keď som bicykloval, tak som mal úplne slzy v oči a radosť z toho, že ako bicyklujem, vidím krásy Slovenska, ale teraz okrem toho mám ešte ďalšiu nastavbu k tomu, že sa mám radosť, príjemnú atmosféru, ľudia super, veci, všetko, že som úplne šťastný. A som veľmi rád, že zvládam bicyklovať všetko, že som to rozhýbal, že som cvičil, pretože ešte vo februári som chodil s chodítkom. A aká bola tvoja najveselšia atmosféra, alebo aký bol najveselší zážitok? Jeden najveselší zážitok? Jeden zážitok. To nedokážem povedať, pretože každý jeden deň som s radosťou, s úsmevom, stále som sa smial, bolo úplne vynikajúco. Nebola jediná taká úplne dominantná atmosféra. Všetko bolo dobré. Čo budúci rok? Si odhodlaný ísť znova? Keď mi to zdravotný stav dovolí, no tak určite áno, ale dúfam, že aj znova, až sa niečo stane, že to znova rozhýbem, rozcvičím a budem môcť ísť. Vládko Rudavský, náš krásny policajt a starajúci sa o našu bezpečnosť, si tu druhýkrát, tak nám povedz, ako z pohľadu bezpečnosti to vyzeralo tento druhýkrát a či sú nejaké markantné rozdiely alebo zmeny oproti tomu prvému razu? A zmeny sú také, že pelotón je rýchlejší ako minulý rok. Je to náročné ohľadne toho, že vodiči sú za mojim chrbtom a vy sa musíte cítiť bezpečne, čo si myslím, že sa cítite. A celé toto je v režii nás, aby sme vám zabezpečili ten komfort, ktorý v živote by ste nemohli mať v normálnej prevávke. A ten je to proste na našich pleciach, aby sme vám zabezpečili ten fakt komfort, ktorý by ste v normálnej prevávke nedosiahli a chcete si to užiť tak, ako by to mohlo fungovať, keby to fungovalo ako v iných štátoch. Vládko, povedal si také krásne veci. Ja viem, že ste v práci a my nie, lebo my si to vlastne naozaj užívame aj vďaka vám. Tak mi povedz, ja viem, že je to iná práca ako vaša klasická, ale považoval by si to, alebo mohol by si to nazvať, že je to akoby za odmenu takáto práca pre vás? Za 365 dní, keď sme skončili posledný tento pretek, tak som v duchu dúfal, že sa dostanem znova s vami a ten týždeň bude pre nás, pre mňa osobne a pre chalanov je to fakt odmena od vás a pre vás. To bolo veľmi krásne, ja ti za to veľmi pekne ďakujem a veľmi sa teším tretíkrát a to bude moja aj posledná otázka. Teda, urobíš všetko preto, aby sme mohli byť spolu aj v treťom ročníku? Všetko preto a mám vás rád. Tibor Kincer, náš ďalší skvelý policajt. Keď si sa dozvedel, že pôjdeš na takúto akciu, čo predpokladám, že nie je bežná práca v tvojej práci, mal si nejaké predstavy alebo očakávania, alebo vedel si, že čo tu môžeš čakať? Priznávam sa ti, že áno, vedel som, kam pôjdem, nakoľko s mojim dobrým kamarátom, s kolegom Vladom Rudavským spolu slúžime dennodenne, my sme spoločne v Liadke stále, tak povedal, že ste skvelí ľudia, tak som si povedal, že áno, dojdem, vyskúšam, pozriem si vás,
aspoň budem mať kamarátov ďalších a usvedčili ste sa. Ste skvelí ľudia. V podstate si povedal už odpoveď aj na moju druhú otázku, ale napriek tomu ju položím ešte raz. A čo všetko si zažil krásne s nami a čo najviac utkvie v pamäti z tohoto eventu a vlastne v tvojej práci? Od tej našej nedele, výbornej, kde si sa ma troška dotkla, ale ako dal som to bokom, lebo som vedel, že sa určite napraví všetko a celý násťah prebehne k tomu lepšiemu a podľa mňa prebehlo. A čo som ešte chcel povedať? Najkrajší môj zážitok, to ti neviem celé povedať do jednej vety. Bolo mi skvelé s vami spolupracovať a čo sa ma naozaj dotklo, cez tieto 4 alebo 5 dní som ochorel, strašne som ochorel, ale vydržal som to s vami a som práve preto, lebo tá ochota od vás, ktorú som dostal, či už lieky, pohľady, bosky, ako to ma napomohlo k tomu, že teraz ako stále to cítiť, aj počuť, ale už to je na lepšej ceste. Takže ďakujem vám všetkým. Dám ti takú otázku, na ktorú pravdepodobne nebudeš vedieť odpovedať, ale napriek tomu ju položím. Ak by prišla tá šanca a možnosť, akoľko sa chystáme teda pokračovať v tejto tradícii, ísť aj budúci rok, urobil by si čokoľvek preto, aby si mohol ísť? Určite, že hej. A poviem ešte jedinú pikošku. Ja som mal 17.5. na operáciu. Ja som si tú operáciu preložil kvôli vám. Marian Šuba, náš ďalší krásny policajt, ktorý sa stará o našu bezpečnosť. Povedz mi, Maroš, keď ti povedali, že pôjdeš sem, je to tvoja práca? Mal si nejaké očakávania? Tešil si sa? Lebo nie je to bežná vaša práca, predpokladám. Tak ako to bolo? Tak zo začiatku som sa dozvedel, že idem vykonávať nejaký doprovod. To bolo všetko. Nevedel som, kam idem, čo idem robiť. Len to, že idem doprevádzať cyklistov. Takže nevedel som, že do čoho idem. To znamená, že keď si medzi nás prišiel, začiatok nebol veľmi slávny, ako som sa dopočula aj vďaka teda konkrétne mne. A teraz by ma zaujímalo, kedy sa to celé zlomilo a kedy si si uvedomil, alebo možno si uvedomuješ, alebo možno si to iba namýšľam, že je to tu krásne a že by si tu možno aj rád chcel ešte zostať aj na budúci rok. Je to tak, alebo nie? Určite áno. Zabudol som na to ten večer po 10 minútach. Pretože kolega Vlado nám povedal, že to je v pohode, že to nemáme riešiť a že pochopíme, že to bude dobre. To bolo veľmi pekné. Vieš čo, určite ste zažili strašne veľa zážitkov, tak utkvel ti niektorý v pamäti? Zážitkov. Ako myslíš teraz z tej pracovnej časti alebo po? Ja by som asi skôr z tej pracovnej oblasti, pretože to je vlastne ten čas, kedy vy ste sa starali o našu bezpečnosť, kedy my sme vás cítili a vedeli sme, že naozaj sa nám nič nestane, lebo vás máme pri sebe. Tak povedz z tvojho pohľadu, jak to bolo, jak to vyzeralo a jak si si to v úvodzovkách užíval, lebo je to predsa len asi trošku iná práca ako bežná vaša práca. Ako máš pravdu, užíval som si túto prácu. Strašne ma bavilo pozerať sa na tých ľudí počas toho pelotónu, ako si dokážu pomôcť, ako makajú a no proste to, že ako si dokážu pomôcť tí ľudia navzájom do tých kopcov, že nevládzu, idú z posledného, dobehne cyklista, pomôže mu, vráti sa pre druhého, pomôže mu ďalšiemu, ako toto bol pre mňa taký dosilný zážitok. To bolo veľmi krásne. Opýtam sa niečo, čo bude možno ťažké na to odpovedať, ale napriek tomu, ak dostaneš takúto možnosť alebo príležitosť, urobíš všetko preto, aby si mohol ísť znova? Pokiaľ to bude v mojich sílach, určite áno. Juraj Galaba, náš ďalší špeciálny policajt, ktorý sa stará o našu bezpečnosť. Jurko,
Čo hovoríš na tento tvoj špeciálny pracovný týždeň, ktorý nám bude zajtra končiť? Ako ho vnímaš? Bolo to skvelé. Okrem toho, že to bolo skvelé, aké zážitky si tu po pracovnej stránke zažil? Pretože či chceme alebo nechceme, my si to užívame, ale ty pracuješ. Tak ako si prežil túto prácu? Každá situácia je skúsenosť, takže niečo mi to určite dalo. A budeš môcť niekedy v budúcnosti využiť skúsenosti, ktoré si tu získal aj v tej svojej už naozajstnej profesionálnej práci? Lebo mám pocit, že toto bola taká odmena pre teba a pre všetkých tvojich kolegov. Určite áno. A máš nejaký zážitok, ktorý sa ti veľmi vril do pamäte? Celý týždeň bol zážitok. Bolo niečo, nejaká situácia, kedy si dostal strach, že by sa mohlo niečo stať? Nie. Si veľmi stručný, výstižný, jasný a zreteľný. Veľmi sa mi to páči. Tak mi teraz ešte odpovedz na poslednú otázku. Tvoji kolegovia teda takisto povedali, keby sa ti vyskytla taká príležitosť a opäť by ťa poverili ísť s nami, čo urobíš? Neváham. Čo to znamená? Išiel by som. A budeš sa tešiť? Určite áno. A budeš smutný, keď sa budeme zajtra lúčiť? Áno. Si úžasný, ďakujem. Ivan Barus, Ivčo, povedz, čo spôsobilo, že si sa prihlásil medzi nás, že pôjdeš s nami bicyklovať? Náhoda, kamarát. Povedal mi o tejto akcii, že či by som nechcel ísť do Tatier sa bicyklovať a ísť do Bratislavy, tak som povedal, že môžeme ísť. Ale presne som nevedel, o čo sa jedná. Až potom, keď som počul teba na Štrbskom plese, ako si rozprávala o tých ľuďoch, ktorí majú problémy zdravotné, tak až vtedy som pochopil, že jednoducho chcem im trošku pomôcť, tak som išiel s vami. A chcel by som na budúci rok absolvovať celú trasu. Odpovedal, že mi na množstvo otázok, bez toho, že by som ti ich položila. Moja ďalšia otázka mala znieť, že či s nami pôjdeš znova a aké zažitky si zažil, ale musím teraz povedať niečo úplne iné, lebo ty si za prvé otvoril strašne oči mne a ty si vytvoril niečo, čo ja som vôbec neočakávala, že sa môže stať, pretože som mala svoje predstavy, kam bude smerovať tento celý event a tradícia, keď ju založíme, myslím, že sme ju založili, ale ty si otvoril vlastne nové dvere tým, že si nám začal strašne pomáhať a musím povedať, že je to niečo, čo rozcitlivalo nás všetkých a ty si to teraz vlastne aj povedal a ja som z toho proste úplne hotová a chcem sa spýtať, že keďže ty si taký veľký športovec a pred chvíľou si mi, nedávno si mi povedal, že tí trnavskí sršni, môžem to povedať, neurazia sa, že sú pomalí. Takže z toho usudzujem, že ty si tá rýchlovka, ty si ten rýchlik strašný. Tak ako to bolo? Ty si musel predsa vidieť po tom našom stretnutí, že pôjdeme pomaly a že to nebude to, čo si možno myslel, že sa to rýchlo celé udeje. Skús k tomu niečo povedať. Áno, rád závodím, to je pravda, ale toto bolo o pomoci. Videl som, že tí ľudia potrebujú pomoc a bol som rád, že som im mohol pomôcť. Že som videl, jak sa trápia a jednoducho to mi dávalo sílu. Sílu, aj keď som už nevládal, tak ako dávalo mi to sílu. Ruky ma boleli, nohy ma boleli, kríže ma boleli. Ale keď som videl, že oni to zvládajú, tak to mi dávalo veľkú sílu jednoducho. Tak som musel. Úplne si mi pripomenul, pretože všetci ma poznajú a moju váhu v kategóriu tiež a vzhľadom na tvoju váhu v kategóriu ja nemôžem to nepovedať, musím to proste vysloviť, že Zázriva je proste kopec, ktorý sa nedá len tak zísť. A nebyť teba a v poslednej tretine aj Miška, ja by som to nikdy v živote nedala a zhodou okolností práve tento rok by som nedala ani meter, takže prosím ťa,
Ja ti to položím ešte raz tú otázku. Jak je to možné, že si ma dokázal vytlačiť, pretože som videla, keď si bol na kopci, že si naozaj si mal dosť? Ako som to dokázal? Potrebovali ste pomoc, tak som pomáhal. To je všetko. Ty si tak úžasný, ja proste nemôžem. Takže môžeme s tebou vrátať budúci rok? Určite. Keď budeme živí a zdraví, určite áno. Ja sa strašne moc teším. Veľmi pekne ďakujem.